Takže ahojte ľudia, prepáčte, že som nenatáčal. Len som bol chorý. Takže mi prepáčte. Ja chcel by som teraz Brawl Stars. Lebo... A tamto Minecraft ste videli, nebol môj, hej. To bol bratov. Bo brat mi furt hraje na mobile. Teda už nehraje, bo je dead. Ideme hrať toto, lebo tu je nová tota. Uno, hej. Ideme zahrať. Tyky. 3. Me osmieslené, vamos. Dobre, ideme. Dúfam, že dáme win. Lebo chceme všetka, dostajem Chestera, chápete? Takže poprvé dostajem Barbara, Chestera potom už. Nice, mám na to. Je to strašne ľahké, akože nie je to až také ľahké, je to také v pohode. Ale je to ťažké, ale je strašne ťažké. Pre mňa. Iba jedno tam mám. Pepsiky jedno, jo. Je toto? A to odnášam, bum. Naraz, super. Je 3-1, no toto asi pohráme, no. Dúfam, že nie. Ty vole. Čo znamená tohle? A super, majú uno. Nie, jak to? Jak to? Super, vážne. Chráňte. Musíme to dať. Všetky. Prdele. Potom asi neviem, čo si zahrám, potom Granny. No to ja nevím. Bum, áno. Tak bum, áno, vamos. My potrebujeme ešte 3. A nie jednu, to je v prdele. Traf sa. Áno, yes. Je 2-1, prosím, dajte to. Yes! Uno, držal tu. Áno. Že by sme dali win? Zabite ho! Nie! Ty vole. Počúvajte, ja možno neskôr natáčenie, nebo mi príde Ujo a mne asi ani Z. Au, kamo, to je veľa 9. Počkej, mi boli svoj mobil. Ale že 9 je strašne veľa. Akože sorry, ale toto nekupujem. Vyšetrím tie gamy. Aj keď to chcem, ale sorry, no. Aj počárňa, niečo také, dobre. Tak ideme na čo iné. Už tu mám až také hry, hej. Môžeme ísť, keď chcete tú Granny. Čo je, že... multiplayer, že ja to nebudú hrať sám. Môžeme si to zahrať. Ako musím napojiť. Random room. Juj, dobre. No, dáte už ready, pos. Tam ešte ready. Bang. Keď poznáte Big Bang, poznáte aj Bang a Fantastic Baby. Keď nie, napíšte si, že Big Bang a idete Fantastic Baby. A máte tam prvá, to je wow, Fantastic Baby dance. You wanna dance. Strašne dobré, keď si to počúvate, vás to začne baviť. Neudaj majiteľ.
You kurami, let's go! Ale by som aj mohli, by sme... Dobre. Ideme play, find the room. Tak kde láva? Dobrý den. Je čo? Find the room. Fúha, tak by som išiel, ale... A jak to furt den, jaj? Tu je random room. Ale ja som nechcel... Prepáčte, že sa furt napoviem, on proste... No. 6. Ale mám 36. What's up, poďme hrať. I. 001, páň bože. Prometnúť si tak kamoši, tej vole. Nebudem vám robiť zle, proste ideme Granny. A potom máme aj chapter 2. No vlastne poprosím si odbery a lajky, lebo ja chcem natáčať, ale nejde mi tak dobre. Tak tam normálne. Tak do komentárov mi potom napíšte. Do komentárov mi napíšte, či mám teda kedy extrém a potom praktikte. Bo chcem skúsiť obidve, alebo môžeme skúsiť aj teraz, ale praktikte ne. Keď som sa postral, že som sa tak ľakol, tak prepáčte, ja neznášam také hororovky, ale práve sa natáčam. Fuj, to som nemal dávať, fuj. To som nemal dávať. Ty kokos. Fuj. Vidíte ju? Ja? Vy by ste videli, či ma tak... Toto bude asi také rýchlo. Ty kokos. A že veľmi posral. Ty vole. Nesmiej sa, prosím ťa. Kde je? Potom vidie. Ne tam, to keď ide pôjde. Íď už. Čau. Podľa mňa išlo dole. Strašně, že slyšet.
Respektive hovorím, že tím také nerozprávám, to sa také sústredím. Ja som v Amerike. Izor! Ty vole. Fúha. Okej. Dobre. A asi radšej budem hrať iba celý čas jednu hru. Lebo nemám, akože môžem mať také nejakú hru. Ja možno to aj nedohrajem teda dokrém, bo to je strašne strašidelné. Vlastne prepačte, ale... Taký kľúčok. Ty vole. Až ma stopuje. Kde teraz som tak videl? Tu som tak videl. Ty vole. Vlastne už vidí. Ja už som bola aj včera v pohode, ale ja som včera nemohol natáčať. Lebo ja som bol v Košici pred školou. A pak som proste už bol unavený. Nechcem mi to babiť, to ja som nežinal. Ja som sa to bol spravodlivý iba. Kúpila som si dobré veci, dostal som aj knižku zadarmo, čo som si kúpil. Inú vec. Čo? Ja. Tak vlastne som dala čo. A vyzerá hnusne, že hej. Fuj. Dobre, poďme vec. Ja to sa rád nebojím, strašne bojím. Prehľadať rýchlo. Máme sem. Yes.
Štip se. To už asi půl minuta, ne? Prdá. Nemůžeme vidět. No thanks. Ty vole, mezi námi. Dobré. Ne. Děje. Ty kokos. To počnu. Ty vole. Máme zatím druhý den. Já jsem to posral. Dobré, den číslo 3. Počujete, mi se to ani nechce hrát, já se strašně toho bojím. Možno zkusím ještě jedno zkusím a potom ukážu jednu dobrou hru, kterou jsem našel. Super taková. A můžu si ho vyzkoušet. Je. Půlka. Takže ho nemůže. Tohle se prebašte, ale já to nedám. No, tu hru, čo som máme také skôr boranovej možno kľudne. To je Smashing 4. Keď neviete, čo to je, no to vám toto aj poukážem. No, tu máte proste, že pojete sem, máte proste hráčov. Ja mám teraz takých. A už chcem vymeniť teba za za teba, lebo ty si iba 2, toto je 3, no 4 dokonca, a toto je level 3, to môžeme nechať. Dobre. Tu oni nezaujímajú a tu, neviem čo.
To také free veci. A toto, orečka. Dobre, to je tu orečka, znamená, že si môžete tam mať aj ďakujem. Ja mám nového. Takto chápete, tak si môžete ho odonkovať. Ale to mám strašne rád, že to musím aj dať. Ja mám iba level 2. Takže potom je aspoň level 4. A level 3. OK. Dobre, môžeme dať bacon. Nej, to je môj tým. Istý. Teraz pôjdem oni. Ten je OP, bo nemám silnejšieho boja, ja mám... Neviem. Co bude to? Tak a tak. Ďaž. Brže! Áno. Skúdem aj do... Áno, takhle, áno. Ešte prosím. Nie, to je môj boss. Nechaj ho. Pardon, to je proste rodičia. To vidíme. Ale aj jeden moje mám tu za chvíľu. Keď mi druhý nebuchnú, to... Bochuj. Ale druhý mám nice. Dala mi double kill. Gabi, on má jednu hapku, brachu. Aj. A môžeme aj vyhrať, ale to pochybujem trošku, neviem prečo. Bude teraz 2-2, lebo zabijem toho tu. Silnejší tým než oni, hej, ale... Jak to mám napchať? Musím takto, aby sa to... No super. Dobre, minút 2, to by 20. Prawie inde on, to je nás. Škoda, že nie ku mne, nevadí. Jej pomaličky idú. A ja. Dajte. Jo! Mám inú taktiku, čo? Ja už mám inú taktiku, no ale... Že tvojím sem a dvaja sa odrazia a on ho trafil aj on. No zase má 78 bonus. Ja mám 83 ops. A on má trojku, takže ja by som mohol vyhrať, ale nemám. Dvakrát ma trafil, hej. Takto. 25. Má viac. To je v prdeli. Prepačte, ale to je v prdeli. A to ja ho nedám, keď sa odrazí, keď nemunutá. Fúha. Počkaj, oka. Budem mať 8, ne? No a raz mi dá hit a som mŕtvý, super. A ešte dokonca dvakrát ma trafil. Prehral som. Nevadí, ale tu máš proste, ale tu máte ešte také.
Dobra, ja už aj budu končiť.